Ahoj, ahoj. Čau. Tu je Erik a Maroš, Najdži. Ideme si práve pripraviť nápoj zdravý jak repa. Tady dáme vanilkový cukr, taký priací prášok. Fú, jebe mám hlava. Takže dal tu máme, nejaké sušené ovoci. Oj, to tam dáme, no. Je pár cestovinek. Na chrumka, ale rýchlo nech nedojde tatino, lebo nás zabije. Musíme to namíchať. Takže máme tu namíchané trošku kokosa. Kokos. Áno. Dáme ten vanilkový cukr. Sorry za zlú grafiku, ale zle to je vidieť. Potom dáme, ukáž na kameru, co to je za prípravek. Taký priací prášok. Pár cestovinek. Hodíme ich tam. A bude lahúčka. Práve baštiteli, ukáž to. A trošku to tam posypku guličkám a najebých tam polpiču. Dobre. Takže ako môžete vidieť, máme priací prášok. Čaj tam daj, zalej to čajem. Dobre. Dáme čajík, nalej tam čaj. Teraz to pomýšame. Ale toto zime prvé uložiť, ty kárečku. Ne, to si nehraj. Počkaj, ešte to nežer. Hodím to tam. Tak. Počkaj, ešte nežer, ešte furt nežer. Ešte stále len míšaj. Položíme to tu. Dáme si aj brzdu. Trošku čaju daj. Samozrejme, brzda treba mať. Co keď nás napne, kokos. Pozerajte. Jak to šumí. Ochutnám to. Jak to chutí? Kyselý kokot. Kyselý kokot. To je veľmi dobrý nápoj. Takže ukáž to, idem trošku ochutnať. Daj mi. Tak nabereme. Dobre bylo. Daj mi chlásť si to celé. Co? Čaj bez cukru. Puj. To nezvidel. To kvasené? Kam ideš? Maroško. Zapí to. Tak, nech ti je dobre zle, nech budeš tady prdzet jak trojský kůl, ty hovado. Posledná lyžička. Dáme si ešte vajíčko. Dobre, to musíme ale vyleť umyť. Počkaj. Dáme si vajco na tvrdo. Fuj. Bude nám skvelo. Potom. Takže ideme si dať do kornutku vajíčko. Oj. Marianko, ideme si dať vajíčko. Hlavne nech to nejsou škrupiny, nechcem chytiť slepak druhýkrát, už keď ho aj tak nemôžem. Tu je škrupina, vyberú. Aby si verili, tedy je čisté vajíčko, tam je škrupina. Vyberú. Ideme toto piť bez žiadneho pridania, ničeho. Zdravé vajíčko, budeme mať tvrdé kosti. Bude nám veľmi zle, ale nám to predsa nevadí. Nie to zvládneme. Kurva, ja to nezvládneme. Ale to nevylej, lebo to len bude potom piče, nevíš, chyci do vyčajnú karutlínku. Piče, není tam kurátko živé? Nesmej sa, co keď tam bude živé kurátko? Kokos, ešte tam bude. Dobre, ideš prvý. Nemíšaj. Pomíšaj, parádne. Čakaj. Spravíme praženičku. Ideme piť. Čakaj, ukáž to. Drž kameru. Nalej mi si to do štamplíku. Dobre, tak to nás zabije, keď to uvidí. Kvasné. Takže, ideš prvý, ja čo držím kameru. Počkaj, prichystáme keby náhodu čaj, lebo nás napne hned z toho. A úplne na ex musíš dať.
Na ex, ideš, Mároš. Počkaj, ale my to máme... Ale to máš jedno, ako to máš. Hej, žiadne také, to mi polož. Ne, Mároš, nerob. Ty musíš vypiť žltko. Ideš, na ex. Ale len, to je zase prehnaté. Dobre, teraz je to narovnak. Kvasené na srdce. Rýchlo, Viterku, rýchle. Rýchlo, kým dojde tvoj táta. Jak to chucí? Neskúšaj. To nie, rýchlo utíhaj. Ježiš. Fuj, to sa tam nechce uchyciť. Kvasené nám teče na zem. Rýchlo, makaj. Ježiši, to také dovidí, to nás zabije. Rýchlo, makaj. Maro, že my tu robíme? Rýchlo, makaj, kým toto uvidí, tak nás zabije. A toto tady vydrnem. Natoč. Ježí. To je kvasená z kávu. Rýchlo, makaj. To mama uvidí na Facebooku. Že Maroš, ty kokot. Ty mladý, tady natáčate vlogy bezo mňa. Ešte tak tu hodzíme. Trošku. Jak to chucilo? To nemá žádnou chuť, to sa nedá proste dát. Takže kvas. Vajíčko. Štamprlík, musím si štrnúť s Marianem. Taj, to proste to je jedno. Ježiši! Fuj! Takže týmto môžeme ukončiť vlog, tak čus, proste hnus.